bude u ďalšieho videa. Konečne u ďalšieho videa, lebo sa mi nechcelo natáčať. Čo si zahráme? Hrávam aj na plejku, ale je to také zlé, je taká zlá. Nie tapeta, ale je tak zlé. My sa nechci držať mobil alebo tablet alebo niečo také. No a dneska si zahráme ja som to hneď, som tu jajako. To neverím, to je malá šanca. Mi sa to stalo. Tak neviem, ako vyhráme, ale musíme byť taký tajný. Sem sa schovám. To bola veľká núbka, alebo to bol. Zbraň. A to nebude vedieť. Aj sa naputil. Ja keby naputil, ale nie. Schválnožík. Ja sú. Jeden tu je. Nájsť niekoho som zabil len tak. To sa počíta. Ja si všetkých vyzabíjam. Ja som hral s kamošmi. Ja som ich všetkých takto zabil, že som hádžal nožík. Bolo to epic. Oni to zistia. Ale epic to je. Nevadí, že ich všetkých nezabijem, ale... Ale niektorých zabijem. Nevadí. Nevadí, ale skoro sme vyhrali. Mňa to nebaví, ja asi poviem niečo iné. Koľko to je hráčov? No dosť, veľa. Ja tak zle vyprávam, tak nesmejte sa sami. Bo sa nič nestaje. Zavolám svad jednotku na vás. Svad jednotku, alebo ako? Políciu zavolám, no, políciu. Robím si srandu, jasne, že nezavoláme. Ja som taký nudný asi. To je jedno. Tak to by bolo všetko, tak čau.